Po celý život sa usilujeme porozumieť svetu, ktorý nás obklopuje. Ako vznikol, z čoho je vytvorený, aké v ňom vládnu fyzikálne zákony. Na podobné otázky hľadajú odpovede vedci na celom svete. Nachádzame sa na Univerzite Pavla Jozefa Šafárika v Košiciach. Pôsobí tu fyzik Marek Bombara, ktorého výskum by bol bez medzinárodnej spolupráce nepredstaviteľný. Ak mám nejakú hypotézu, najprv musím zistiť, či je rozumná. V mojom prípade sa opýtam mojich kolegov z experimentu, ktorí sú skúsenejší, múdrejší. Opýtam sa ich, že ak by som toto meral, či nám to niečo dá, či nám to dá fyzikálne výsledky, ktoré majú nejakú informačnú hodnotu. Potom si urobím plán, koľko dát vlastne potrebujem na to, aby som tú hypotézu overil. Na to, aby som si moju hypotézu mohol overiť, musel vzniknúť obrovský urýchľovač a v rámci neho vznikli obrovské prístroje, detektory, ktoré dokážu merať zrážky častíc. Z týchto zrážok vlastne ja môžem testovať moju hypotézu. V roku 1954 bola podpísaná dohoda o vzniku výskumného laboratória CERN, medzinárodnej vedeckej inštitúcie, ktorá zásadne prispieva k rozvoju poznania v oblasti jadrovej a časticovej fyziky. Slovenská republika pristúpila k tejto dohode hneď po svojom vzniku v roku 1993. Pravidelným príspevkom zo svojho rozpočtu sa podieľal na spolufinancovaní inštitúcie, čo umožňuje slovenským fyzikom využívať kapacity a možnosti, ktoré sú v CERNE k dispozícii. Na pomedzi Švajčiarska a Francúzska bol vybudovaný najväčší urýchľovač na svete, LHC, veľký hadrónový kolajder, ktorého obvod meria 26 kilometrov. V súčasnosti je urýchľovač odstavený kvôli jeho inovácii. Môžeme si pozrieť jeden z experimentov, ktoré sú na ňom umiestnené. K zrážke dochádza presne v strede tohto detektora. Môžeme si to predstaviť ako taký gigantický fotoaparát, ktorý každú zrážku protónu s protónom zaznamená, ako keby to bol taký 3D obrázok. V skutočnosti ako tie dáta nebudú ako 3D obrázok, ale bude to uložené vo forme čísel na harddisku. Čiže toto tu je ako keby obrovský fotoaparát, ktorý povedzme pre zrážky olovených jadier cváka rýchlosťou 4000 krát za jednu sekundu. Čiže 4000 takýchto 3D snímkov máme za jednu sekundu. Ťažké jóny sa zbierajú raz do roka na jeden mesiac a počas tohto mesiaca sme nazbierali v roku 2011 okolo 50 miliónov takýchto snímkov s týmto detektorom. Tých snímkov je strašne veľa a nie všetky sú fyzikálne zaujímavé a preto sme vytvorili niečo ako spúšťač cvaknutia fotoaparátu, volá sa trigger, ktorý nám urobí 3D fotku len vtedy, ak tá zrážka protónu s protónom alebo zrážka olova s olovom je fyzikálne zaujímavá. Ak by sme brali všetky zrážky, tak po istej dobe by detektory nestihali spracovávať ďalšie takéto snímky, ale by sa museli vypnúť. A tým pádom by nám unikali zaujímavé veci, pretože tých zaujímavých vecí je vždy oveľa menej ako tých nezaujímavých. Takže preto sme vytvorili spúšťač tohto kliknutia, ktorý sa volá trigger, aby sme tieto zaujímavé veci mohli prednostne selektovať a prednostne ukladať neskôr na hard disk do gridu. Nachádzame sa v experimentálnej hale experimentu ELIS a ideme sa pozrieť dole do podzemia. Vedľa mňa stojí ELIS Trigger Expert Anton Jusko, Košičan, ktorý nám povie niečo bližšie o triggeri. Spolufinancovanie CERNu, Európskej organizácie pre jadrový výskum Slovenskou republikou, umožňuje slovenským fyzikom využívať kapacity a technológie, ktoré CERN má. Začínajúci vedci tu absolvujú doktorandské štúdium, zúčastňujú sa experimentov ako členovia medzinárodných tímov.
tí najúspešnejší môžu pracovať priamo pre CERN. Trvalý kontrakt má v súčasnosti viacero slovenských fyzikov a informatikov. Najvýraznejšie zastúpenie na LHC má Slovensko na experimente ALICE. Máme dva veľké magnety v experimente ALICE. Ten veľký červený sa volá L3, tak to magnetické pole smeruje takto, v vodorovnom smere. Potom máme druhý menší dipolový magnet a to magnetické pole je v tomto smere. A tento slúži na to, sú častice, ktoré vzniknú v zrážke, ktoré ľahko prelietávajú týmito detektormi, ktoré tam sú. Tak tie, keď výjdu, volajú sa myóny, tak tieto komory sú na to, aby sme zaznamenali ich dráhu. Zhruba povedané, celý LHC pracuje s 40 MHz hodinami, klokom. Znamená to, že za sekundu 40 milión, je tam 40 miliónov okamihov, keď sa môže niečo stať. A ALICE je vlastne prístroj, ktorý v každom tom okamihu vie rozoznať, či sa niečo stalo. To je tomu, hovorím, že bola udalosť nejaká fyzikálna. Elektronika, ktorá prijíma signály z detektorov, ktoré sú dostatočne rýchle, aby zadetekovali ten event, tú udalosť, čo sa stala. A rozhoduje sa i hneď, to znamená v rado v 100 nanosekundách. Teraz to, čo sa stalo, si zapíšte do pamäti a pošlite ďalej na diskové polia alebo do gridu. Toto tu nám pomáha už v čase zrážky povedať, či tá zrážka je perspektívna, čo sa týka budúcej fyzikálnej analýzy, alebo nie. Čiže toto trigger nám vlastne uľahčuje a šetrí vlastne výpočtové kapacity. Náš trigger je zameraný na zrážky, kde jadro olova s jadrom olovom s druhým jadrom interagovali tak, že sa úplne prekryli. Na iných experimentoch, napríklad na Atlase alebo CMS, ten trigger je oveľa viac špecifikovaný. Ak by brali všetky zrážky, po niekoľkých sekundách by sa im zahltili všetky detektory, všetky počítače a už by nebol čas, ak by náhodou práve vtedy prišiel nejaký Higgsov bozón, tak už by nemali kapacitu na to, aby ho zachytili. Tu je to laboratórium, kde testujeme nové veci predtým, ako ich dáme na experiment. Vlastne to je druhá verzia. Toto je druhá verzia tej dosky a túto vyrobil môj kolega, ktorý je z Košic. To je jedna z mnohých. No. Máme inštalovaných niekoľko desiatok takých dosiek. Aj typov niekoľko desiatok. Toto tu je vlastne srdce experimentu. Bez tohto zariadenia nemôžeme brať dáta. No preto máme tých zariadení viac. Toto je replika toho, čo máme na experimente, čiže keby sa nedaj Bože stalo to, že to tam zhorí, tak my vieme zobrať toto a nainštalovať to tam v priebehu niekoľkých hodín. Nachádzame sa v hlavnom počítačovom centre v CERNE, do ktorého tečú všetky dáta zo všetkých experimentov na LHC. Ak si predstavíme detektor ALICE ako obrovský fotoaparát, tak 3D snímky častíc, ktoré tam vznikajú, sa vlastne ukladajú tu a tu sa aj ďalej spracúvajú. Týmto centrom nás bude sprevádzať Michal Mereš, ktorý je PhD študentom na experimente ALICE a zároveň je aj administrátorom gridového centra v Bratislave. Tak poďme sa pozrieť, ako to tu teda vyzerá. Tak teraz sa nachádzame vlastne v miestnosti, kde prichádzajú dáta zo všetkých centier gridových zo sveta
a kde sa napájajú na náš hlavný cerský grid. Môžete vidieť, že všetká sieť je ťahaná optickými vláknami a je rozdeľovaná na ďalšie do ďalších miest v CERNe. Tu môžeme vidieť switche, čo sú vlastne jednotlivé prepínače, ktoré rozdeľujú internet, ktorý príde ku nám zo sveta, k jednotlivým počítačom, ktoré sme videli v tých skriniach, v tej veľkej hale. A zase takisto tie výpočty, ktoré prebehnú na tých počítačoch, zozbiera a môže poslať na ktorékoľvek miesto vo svete. Takže tu vidíme rozbočovače, ktoré nám tú sieť, ktorú sme videli v tej centrálnej sieťovej chrbtici, privádzajú do jednotlivých častí gridu, ako sú v tomto prípade tieto diskové jednotky. A tak sa môže dostať daný súbor z tejto diskovej jednotky k užívateľovi, ktorý je hocikde na Zemeguli. Pre mňa to je nevyhnutnosť. Ak máme objavovať hlbšie a hlbšie pravdy, musíme ísť takouto cestou. Výpočtová technika nám vlastne pomáha a pravdepodobne už to bude neoddeliteľná časť výskumu aj v budúcnosti. Takže toto je náš kolega Vlado Bahil. Vlado je zodpovedný za dátový archív v CERNe. Tento archív je založený na páskovej technológii. Je to vlastne automatický robot, ktorý presúva tieto magnetické pásky a dáva ich do čítačiek, aby fyzici mohli načítavať dáta. V tomto robote, na ktorý sa pozeráme, je zhruba 20 000 takýchto pások. Kapacita celého dátového archívu, ktorý máme v CERNe, je zhruba 100 petabajtov. Na tomto archíve sa nachádzajú aj 20 rokov staré dáta z predchádzajúcich experimentov, ktoré boli tu v CERNe. A takto sa môžeme vrátiť k tým starým dátam a hľadať nové objavy aj na tých predošlých experimentoch, ktoré tu boli uskutočnené. Často sa stáva, že na budúcich urýchľovačoch sa objavia také fyzikálne javy, ktoré sa mohli objaviť aj predtým, ale sme si ich teraz nevšimli. Takže toto tu je vynikajúci spôsob, ako tie javy objaviť aj o 40 rokov. Sme opäť v Košiciach, na Univerzite Pavla Jozefa Šafárika. Marek Bombara tu odovzdáva najnovšie poznatky o kozmickom žiarení medzinárodnej skupine vybraných stredoškolských študentov. Práca experimentálneho časticového fyzika je v súčasnosti možná iba na základe širokej medzinárodnej spolupráce. Nobelova cena za fyziku bola tento rok udelená teoretickým predpovedateľom Higgsovej častice, ktorej existencia bola v CERNe potvrdená. Na začiatku vedeckého bádania bol tunel s urýchľovačom, nové technológie a obrovský detektor. Slovenský fyzik musí svoju vedeckú hypotézu prepísať do počítačového programu, ktorý umožní analyzovať správne dáta z miliónov zrážok uskutočnených na jednom z experimentov veľkého urýchľovača. Tieto dáta sa následne cez celosvetovú počítačovú sieť GRID vrátia opäť na Slovensko, kde sa stávajú základom špičkového vedeckého výskumu. V dnešnom svete, keď už je svet podelený na atómy, na jadrá, už taká forma hmoty neexistuje, tak tie najmenšie čiastočky hmoty sú uväznené vo väčších, ako keby. Čiže napríklad protón ako častica je tvorená kvarkami a gluónami a tie sú v ňom uväznené. A tým, že my študujeme zrážky ťažkých jónov, študujeme tú formu hmoty, ktorá z nich vznikne, vlastne študujeme čiastočky, najmenšie čiastočky hmoty, kvarky a gluóny, ktoré ale nie sú uväznené. Čiže vlastne študujeme ako keby silnú interakciu na veľkých vzdialenostiach. Čiže tým pádom vlastne študujeme vlastnosti, fundamentálne vlastnosti silnej interakcie, čiže interakcie, ktorá drží atómové jadra pokope, drží protóny pokope. Študujeme ju na veľkých vzdialenostiach, čiže odhaľujeme iné vlastnosti, ktoré odhaliť nemôžeme, ak by sme študovali iba jadra alebo iba protóny. Primárnym cieľom našho experimentu je
zistiť, ako sa správa hmota pri obrovskej teplote a energii. Tým, že zrážame jadra ťažkých ionov, túto hmotu vytvárame, môžeme ju študovať, a táto hmota zároveň bola prítomná aj vo vesmíre približne 1 mikrosekundu po veľkom tresku. Čiže vlastne tým, že študujeme v laboratóriu zrážky ťažkých iónov, v istom zmysle študujeme vlastnosti vesmíru. Urýchľovač v CERNE sa budoval dlhé roky, počas ktorých vzniklo niekoľko okruhov urýchľovačov. Zariadenie ISOLVE, ktoré tvorí druhé štádium urýchlenia, využíva pre svoj výskum aj medzinárodný tím pod vedením Martina Venharta. Počas doktorandského štúdia bol na dlhodobých pobytoch na fínskej univerzite v Jyväskylä a v Darmštate v Nemecku, ktoré je známe objavmi superťažkých chemických prvkov. Od roku 2010 pracuje vo Fyzikálnom ústave Slovenskej akadémie vied, kde sa zaoberá štruktúrou hmoty tvoriacej atómové jadro. Medzinárodný tím študuje deformačné vlastnosti izotopov zlata. Slovenská skupina má v tomto programe vedúcu úlohu. V súčasnosti je známych viac než 3000 izotopov, z ktorých len necelých 300 sa nachádza v prírode. Pozeráme sa na periodickú tabuľku, ktorá zobrazuje všetky známe izotopy takým spôsobom, že na osi X je počet neutrónov v jadre, na osi Y je počet protónov v jadre. Je to práve počet protónov, ktorý určuje chemický prvok. Čiže zlato, ktoré je predmetom nášho záujmu, má v jadre 79 protónov a je známych veľa izotopov, ktoré sa od seba líšia rôznym zastúpením neutrónov v jadre. Čiernou farbou sú vyznačené tie izotopy, ktoré sú stabilné a tým pádom sa nachádzajú v prírode. Všetky ostatné sú radioaktívne, rozpadajú sa a preto sa v prírode už nenachádzajú. Farebne sú odlíšené podľa toho, aký typ radioaktivity vykazujú. Našim záujmom sú izotopy zlata s deficitom neutrónov, teda sú to tie izotopy, ktoré sa nachádzajú v tabuľke naľavo od stabilného izotopu zlata. Tieto jadrá sú veľmi zaujímavé z dôvodu, že poskytujú unikátne laboratórium na štúdium fenoménu tvarovej koexistencie. Atómové jadrá nie sú vo všeobecnosti sférické objekty. Veľká väčšina jadier má tvar lopty na britské rugby, prípadne tvar atletického disku. Zopár málo jadier je aj sférických a veľmi zriedkavo sa vyskytujú jadrá tvaru hrušky. A práve izotopy zlata, ktoré som spomínal, majú tú vlastnosť, že sa vyskytujú vo viacerých tvaroch súčasne. A preto nám umožňujú veľmi precízne štúdium tvaru atomového jadra. Príčina, prečo sú jadrá nie sférické, ale rôzne deformované, je v súčasnosti neznáma. A aby sme dokázali zodpovedať túto, myslím si, základnú otázku jadrovej fyziky, potrebujeme veľké množstvo presných meraní, ktoré v súčasnosti ešte stále nie sú k dispozícii. Pritom deformácia atomového jadra v rozhodujúcej miere určuje temer všetky jeho fyzikálne vlastnosti. Vrátanie rozpadových vlastností, vrátanie produkcie jadier, napríklad v procese štiepenia, a v konečnom dôsledku určuje aj zastúpenie jednotlivých chemických prvkov na Zemi. Za objav kolektívneho pohybu nukleónov, ktorý z deformácie jadra priamo vyplýva, bola v roku 1975 udelená Nobelova cena. Prečo majú jadrá rôzny tvar, je dodnes záhadou. Izotopy zlata študujeme na dvoch miestach. Prvým je zariadenie CERN ISOLDE, ktoré je schopné produkcie radioaktívnych izotopov.
toto zariadenie využíva infraštruktúru predurýchlovačov veľkého hadronového kolajdera LHC a produkuje zväzky radioaktívnych izotopov. Tento experiment má označenie IS-521. Zatiaľ je v štádiu prípravy. Budeme študovať izotopy zlata, ktoré vznikajú beta rozpadom radioaktívnej ortute. A CERN Isolde je jediné zariadenie na svete, ktoré je schopné takúto radioaktívnu ortuť pripraviť v dostatočných množstvách. Druhým miestom, kde študujeme izotopy zlata, je cyklotrónové laboratórium Univerzity Vivaskula v strednom Fínsku. Obe tieto metodiky sú komplementárne. Vivaskula využívame stabilný zväzok produkovaný tamojším cyklotrónom na produkciu izotopov zlata a zaujíma nás gamma žiarenie, ktoré doprevádza tvorbu týchto izotopov zlata. Takže na obrazovke vidíme spektrum gamma žiarenia, ktoré bolo namerané počas minuloročného experimentu IR-115 na Univerzite Vivaskula. Čiary v spektre zodpovedajú prechodom v atomovom jadre 177 zlata. Výstupom takýchto experimentov je schéma vzbudených hladín izotopu a energetických prechodov, ktoré ich spájajú. A práve z rozloženia týchto hladín a prechodov medzi nimi vieme povedať niečo o tvare atomového jadra. Čiže napríklad na pravo vidíme sekvenciu prechodov, ktoré sú typické pre tvar ragbiovej lopty. Transportnú pásku prenášajúcu vzorky radioaktívnej ortuti, ktorá je srdcom detekčnej aparatúry, vytvorili na oddelení kovov Slovenskej akadémie vied. Vstupujeme do podzemia, kde sa nachádza prototyp detekčného zariadenia. Po finálnej montáži bude toto zariadenie pripojené v CERNE k jednému z urýchľovačov. Zariadenie musí byť prenosné a spoľahlivé, aby vydržalo aj niekoľkodňovú bezchybnú prevádzku. Takže tu je priestor, kde sa privádza zväzok iónov. Nanesiu sa, deponujú sa v tomto priestore izotopy ortute, prenesú sa pod detektory. Tu budú umiestnené tri detektory, ktoré budú merať aktivitu. A ďalej potom páska sa posúva po určitom čase do zásobníkovej kotúča. Pokiaľ sa následne po určitom čase odvíja ďalej. Toto zariadenie sme vyvíjali skoro viac ako rok, pretože pracovali sme s niektorými variantami. Nakoniec sme vybrali tieto kovové pásky, ktoré sa javia ako najvhodnejšie z hľadiska toho, že čas prenosu by mal byť asi pol sekundy. Je tam potrebné pomerne vysoké zrýchlenie a je treba zabezpečiť tým, že my pracujeme vlastne vo váku, je treba zabezpečiť, aby tá páska bola do toho váku vhodná, aby sa nám netrhala, aby zniesla patričné zrýchlenia, bola odolná voči oterom a ďalším parametrom. Vo finálnej podobe bude celé toto zariadenie umiestnené vo vákuovej komore, kde bude držané pod vysokým vákuom a bude pripojené na koniec jónovodu zariadenia CERN Isolde. Toto nám poskytne vzorku radioaktívnej ortuti, ktorá sa rozpadá na zlato. Najväčšia radosť bola, keď to začalo celé fungovať a keď sme si overili, že to zariadenie je možné takto skonštruovať v takýchto kompaktných rozmeroch.
pretože existujú obdobné zariadenia vo svete v iných laboratóriách, ovšem tie sú ďaleko väčšie a ďaleko zložitejšie a vyžadujú ďaleko väčšie finančné nároky. Som presvedčený o tom, že experiment tak, ako je navrhnutý, prinesie špičkové výsledky, ktoré posunú naše poznanie deformácie izotopov zlata výrazne dopredu, pokiaľ bude toto zariadenie pracovať absolútne spoľahlivo. Práca v oblasti vedy dnes nie je možná bez širokej spolupráce. Slovenskí fyzici, pracujúci v medzinárodných vedeckých tímoch, prinášajú na Slovensko najnovšie poznatky. Realizujú špičkový výskum a spoluvytvárajú tak prestíž našej krajiny vo svete.